Dobre, a veľmi pekne vás vítam aj na mojej prednáške. A dneska teda budem rozprávať niečo o úlohách, ktoré som objavil v poslednej dobe. Doteraz som ich moc nepoznal. A vďaka tomu, že posledných, už dá sa povedať, väčšom množstve týždňov, a ešte to dlho bude trvať, rozhodujem album FIDE 2013 až 2015. A vďaka tomu teda sa mi dostanú do rúk aj rôzne exoúlohy, ktoré by som ináč nevidel. So today I will be talking about a few problems that I have discovered recently thanks to the my role of the judge of FIDE album 2013 to 15. And so I have to judge a lot of problems. Some of them are not really worthy of looking at, but some are very good, and some I even didn't know. So I will be showing some of them. Takže v tom, samozrejme, že ľudia poslali do albumu kadečo, je jasné, že aj tí najlepší skladatelia, nie všetko sa im tam dostane, keď pošlú veľa skladieb, ale teda je tam aj veľa úloh, na ktoré sa vyslovene nedá pozerať, že to len pozriem a hneď dávam preč, lebo nebudem si skaziť deň. Ale teda objavil som tam aj nejaké krásne úlohy, takže a niektoré z nich by som chcel dneska ukázať. Snažil som sa vyberať také nie príliš exo, aby to bolo stráviteľné v takom, by som povedal, v takom prehľadovej podobe. So I was trying to choose problems that are less fairy, less fairy elements, so that they can be digested even in this form. Takže začíname dvojťažkou, ktorá je s exo podmienkou a bez exo figur, takže vlastne stačí si uvedomiť, čo sa deje v tej príslušnej exopodmienke a uvidíme, že aký má tá úloha pekný obsah. So we start with two mover, there are no fairy pieces, we have just fairy condition here and it's called Eiffel, čiže Eiffelov šach. A on sa svojím spôsobom podobá na madrasy, ale je to také pestrejšie. Eiffelov šach vlastne hovorí o tom, že prebieha paralýza medzi figurami takým spôsobom, že pešiak paralýzuje súperovho jazdca, jazdec paralýzuje súperovho strelca, strelec paralýzuje súperovú väžu, väža paralýzuje súperovú dámu a dáma paralýzuje súperových pešiakov. Čiže je tam vlastne takáto cyklická paralýza. I have just explained... It's Einstein, on je taký. Einstein je niečo iné. Ja viem, ale teda ten vzťah. No, každopádne teda je tam takáto cyklická paralýza. Keď si pozrieme a na diagrame a nejaké vlastnosti, teda napríklad, čo je sparalizované. Napríklad je sparalizovaná táto čierna dáma, lebo ju paralizuje táto väža. Dáma je sparalizovaná, nemôže sa hýbať. A táto väža je sparalizovaná od tohto strelca. A povedzme, tento pešiak je paralizovaný od tejto dámy. Čiže na tej šachovnici je pomerne väčšie množstvo takých paralýz, ktoré sa tam vyskytujú. D8 je paralizovaný koňom. D8 je paralizovaný týmto jazdcom. A tento zatiaľ paralizovaný nie je, ale keď bielý zahrá úvodník, tak už je aj ten paralizovaný. A chce sa teda, prečo nie je paralizovaný D8 aj tým druhým jazdcom? Aj tým druhým bol, ale... Už teraz je nie. Teraz... Úvodník dáva voľné pole C5 a zároveň je to tempová úloha. Čiže v tejto chvíli sú vlastne mali by byť všetky čierne figúry sparalizované až na niektoré. Čiže dámo sme zistili, že od tejto veže, veža je od tohto strelca, títo dva strelci sú od týchto dvoch jazdcov, tento jazdec nie je paralizovaný, tento je paralizovaný od pešiaka a král má toto voľné pole. Čiže ťahať môže iba tento jazdec a král. So I'm explaining the mechanism of this two mover. The idea is that it's in Eiffel chess, and all black pieces are paralyzed except king and knight that can make all 8 moves. So, je to dvojťažka, takže čierny vlastne teraz musí niečo potiahnuť. A teda tematické sú varianty tým jazdcom. To znamená, jazdec môže ísť na ktoré z 8 polí a potom budú nasledovať maty. A teraz aké? Tak bielý má pripravenú túto dôležitú batériu, ktorá vlastne zatiaľ nemôže matovať, lebo keby
odišiel z väžov a pokúsil sa matovať, tak tento čierny jazdec môže sparalizovať strelca sem, alebo ho môže sparalizovať na G6. Takto. Jazdec sparalizuje po odchode veže strelca, odtiaľto alebo odtiaľto. Takže zatiaľ nedokážem matovať. Ale keď ten jazdec potiahne, tak tá paralýza už nebude tak jednoducho prichádzať do úvahy a teda bude bielý môcť matovať z tejto batérie. Čiže napríklad, keď potiahne jasno na D7, tak ho síce sparalizuje, ale zároveň vbehne pod tú väžu, to znamená prichádza jednoduchý mat. To je jeden z dvoch jednoduchých variantov. Druhý je zase, keď jazdec ide na G6, tiež ho sparalizuje, ale väža môže rovno zobrať. So these two variations are easy, because when Black Knight is prepared to paralyze this battery, rear battery bishop, if he moves to D7 or G6, Rook just captures the knight and this is the checkmate. A ďalšie dva varianty sú, ešte je tu jeden variant, keď ten jazdec vlastne potiahne na C6, v tom prípade zase ohrozí priamo tú líniu, ale väža ho môže normálne zobrať. Čiže toto sú tie najbanálnejšie varianty, ktoré sú tam. Potom je tam ďalšia skupina variantov, kde čierny jazdec keď potiahne na D3, tak už stratí možnosť paralizovať toho strelca, nenapáda ani túto líniu, ale tým, že zobral pešiaka, tak prestalo byť kryté pole C4. Takže teraz musí... Napáda líniu na C5. Prosím? Napáda na C5 líniu. Môže predstaviť, no? Ale nenapáda, lebo tým, že potiahol, tak sa sparalizoval k tomu pešiakovi. Čiže ten je sparalizovaný, ale toto pole je voľné, takže bielý musí potiahnuť tak, aby to pole pokryl. Nemôže potiahnuť sem, lebo... Čo by sa stalo? Som zabudol. Koňa ho tie. Sparalizovaný od strelca. Áno, máš pravdu. Ďakujem, Juraj. To znamená, keby potiahol sem z väžou, tak tam ju paralizuje ten strelec, čiže by nepokryl C4, čiže môže prichádzať do úvahy jedine map. Väža bere D4, čím pokryje C4. OK? A ďalší variant je, keď jazdec zoberie tohto jazdca, priparalizuje sa, takže on je už sám bezmocný, ale tým, že zobral jazdca, tak tento strelec sa môže hýbať a bielý ho musí v tom batériovom odťahu neutralizovať, čiže väža zoberie toho strelca. Ďalšia varianta je, keď jazdec zoberie na C4, v tomto prípade zase sa priparalizoval, ale tým, že zobral pešiaka, tak odparalizoval tohto jazdca, ktorý napadá túto líniu. Takže bielý ho musí priviazať, čiže príde mať väža B6 mat. A teraz sú tu ešte dva varianty s jazdcom. Keď ide jazdec na F3, vtedy preruší líniu tohto strelca na túto väžu, čiže tá väža teraz napáda líniu, čiže musí prísť mať väža E6. A pokiaľ potiahne jazdcom na G4, tak preruší väžu k dáme, čím vlastne dámu zaktivizuje a bielý musí prerušiť tú dámu a príde väža D5. Lebo paralizuje dámu. Lebo tú dámu sparalizuje zároveň, čiže tá dáma nemôže sa sem predkryť. Áno. Tak, čiže v týchto 8 variantoch je vlastne na každý ťah jazdca vychádza iný batériový odťah tej veže. Čiže je to súboj jazdca a veže v takomto podaní s tými motívmi. No a potom je tam ešte ten vedľajší variant, taký zaujímavý, ale tak dáva voľné pole úvodník, čiže môže ísť kráľ na C5 a v takom prípade mať s dámou dáma na 3 mat. So I have explained this mechanism where there are 8 moves of the knight answered by 8 moves of the rook from the battery with various Eiffel motivation. So I find this single phase 2 mover quite interesting and worthy of FIDE album in my opinion. Takže ja sa teda domnievam, že táto úloha by mala byť v albume FIDE a mám ju v úmysle tak aj ohodnotiť. Uvidíme, že čo si o tom budú myslieť iní rozhodcovia. Mám poznámku, že tá väža vlastne vytvára takú hviezdu, kríž veľký. D6, D7, D8, D5, D4, C6, D6, E6, F6. No, ona vlastne vytvára aj tento kríž, aj tento kríž. Ona vlastne na všetkých 8 polí, na ktoré môže ísť, tak ťaha. To som zabudol zdôrazniť, ale máš pravdu. Áno. Čiže je to vymakané, podľa môjho názoru.
So Marek just remarked that there are two crosses of rook, the normal cross and also large cross, because also the rook moves to these eight squares that can be visited by her. But it is like Christian cross. Waiting for Brian. Christian compass. Not F6, but G6. Okay. Okay. Takže presuneme sa na ďalšiu úlohu, ktorá mi teda tak trošku padla do oka. The next problem that that I have found in this thing is this helpmate two mover with four solutions and also again with just with one fairy condition. Circe kuskus. Je to teda dvojťahový pomocný mat so štyrmi riešeniami v circe kuskus, kde vlastne jeho definícia je taká, že braný kameň sa premiestní na pole, ktoré je circe polom berúcej figúry. Čiže napríklad keď by tento pešiak zobral tohto bieleho pešiaka, môžeme si to ukázať, keby pešiak zobral tohto bieleho pešiaka, tak sa premiestní na B2. Tak sa ten bielý pešiak premiestní na B7. Čiže keď dám trvať nové riešenie, potiahnem, opa, tak sa premiestní na B7, lebo to je circe pole tohto pešiaka. Alebo keby som zobral napríklad s touto vežou, tak sa ten pešiak by sa mal premiestniť sem, ale tam sa nepremiestni, takže zmizne zo šachovnice. Aj keby tam nebol ten strelec, tak zmizne zo šachovnice? Nezmizne, keby tam ten strelec nebol, tak to sa využíva v niektorých variantoch. Keď sa pešiak má premiestniť na pole premeny, tak sa premení. Ale tomu som nerozumel, a vyberá si to tá berúca strana. Počkaj, ale to si špatne povedal. Berúca strana. Ja si to tomu nerozumiem, ale predtým si povedal, že premiestne je tá brana. Áno. A to znamená, keď zoberie vežou toho pešiaka, tak nemôže na A8. Ten pešiak by musel byť na... No ale premiestni sa pešiak, ale na pore berúcej... Na D7 nemôže, no. Nie, nie na A8. Nie, nie. Na tá... Premiestni sa tá braná figura na tej pole tej berúcej figúry. Čiže keby tu ten strelec nebol, tak berúca figura je veža, čiže veža zoberie sem a na čierne pole... Pešiak by mohli tam ich pešiak, na čo by sa premenia, na vežu? Vybral by si ten, kto berie. V pomocných úlohách je to jedno, ale v priamých to nie je jedno, čiže berúca strana si vyberá. So, Michel, I've just explained the idea of circe kuskus, I believe you understand it. Okay. OK, so, takže si pozrieme teda tie riešenia. Sú vlastne v tej podobe pomocných matov budúcnosti, ktoré sú už tú budúcnosť žijeme, že je to úplne bežná forma. So the solution, there are four solutions in the help matter of the future form. Currently we are living this future because this is quite normal nowadays. A takže prvé dve riešenia. Čiže, keď ide jazdec na C5, tak on má v úmysle tuto zobrať pešiaka a premiestniť si ho na toto circe pole. Čiže bielý to aj spraví, že potiahne pešiakom na D3. Jazdec ho zoberie a premení ho na jazdca a jazdec dáva E7 mat. Čiže to je jedno riešenie. Počkaj, nemôže ho zobrať dáma alebo na D8? Áno, nemôže dáma zobrať toho jazdca, lebo by sa ten jazdec objavil tu a tým pádom on je voči dáme samopokrytý. So this is the first solution, quite easy. Just a promotion of the knight, but the knight is self-protected here because of the rebirth on D8. Druhé riešenie, ktoré sa teda podobá, je dáma G7. Zase teraz ide tá dáma zobrať tu niečo a to niečo teda bude pešiak, ktorý tam potiahne. Dáma ho zoberie a premení ho na dámu a dáma matuje na D7. Tu je zase samopokrytie voči kráľovi, lebo keby kráľ zobral tú dámu, tak sa premiestni na E8. Čiže tieto dva varianty, tieto dve riešenia sú analogické v tom, že vlastne dva ťahy vykonáva nejaká figúra, čierna, čiže raz jazdec, raz dáma, a bielý obetuje pešiaka,
Černý ho zoberie a zoberie si a postaví si presne tú figurku, ktorá ho brala. A potom matuje sa s tým samopokrytím. So there is analogy between these two solutions because there is the same type of the piece that is moving for black is also promoted for white and there is still self protection in both checkmates. Teraz ďalšie dve riešenia. Teraz ide pešiak B5 čierny, pardon. Ide čierny pešiak tento. A bielý zoberie s pešiakom túto vežu. Veža zoberie tohto pešiaka, ktorého premiestí na A8, lebo to je síce pohľad tejto veže. A tá veža zoberie a matuje. Čiže túto to samopokrytie sa nevyskytuje. No a posledné riešenie je, že strelec príde na C3. Tu je rozdiel, že tu pešiak iba otváral líniu a tu prišiel strelec a sa obetoval. Každopádne pešiak zoberie toho strelca, ten sa premiestni, zoberie zase pešiaka, ten znovu zrodený strelec a tento kameň matuje. Zase ten strelec je samopokrytý, lebo by sa mohol premiestniť na to pole a... Nie, keby ho kráľ zobral, tak sa premiestni na E8. Čiže medzi týmito dvoma nie je až taká analogia, ale zase tam tých braní viac, lebo biel... Iba v tom samopokrytí, teda... No. Čiže to je druhá dvojica riešení. Čo sa tam vlastne vyskytuje ako spoločná téma? Albino. What is the common thing? Je tam albino, lebo tým bielý pešak robí 4. A je tam alum vanlung. A je tam teda ten kuskusový priebeh. Je otázka, že či... To sa menia na tie isté figúry ako vy. Mhm. Vlastne áno, ešte aj tuto, tento veža sa zoberie, vežu, strelca. Čiže ten obsah ako taký tam je. Je teda pre mňa toto otázka, že či toto je vyslovene albumová úloha, čiže nedejme dať toľko bodov ako tej predchádzajúcej, ale rozhodne si myslím, že je pozerateľná. Neurobila by hanbu albumu, keby v ňom bola. So this is the problem where I don't think it's so good as the previous one, but I don't think it would be shame to have it in FIDE album, so I will probably give also some points that would allow, but not so much as for the previous two mover. Keby tu bol Emil, tak tvrdo odsúdi za to, že tam není tá analogia. Posledný bol. Ja myslím, je zaujímavé, že vlastne v tej úvodnej pozícii je už všetko pripravené, že stačí, aby bielý mal nejaké meso, ktorým toho čierneho zmatuje, len on nemá vlastne materiál, čiže mu musí neskôr poskytnúť. A chcem sa spýtať, to je... Že vlastne nemá figúru, čím by letal. No. Chcem sa spýtať, to máš tam chybu, lebo to je úmyselne dva čierni strelci? Sú úmysel... Toto je... Čakaj. Aha. Není to chyba, lebo vlastne v tomto prípade, keď sa on znovu zrodí, tak sa ľahko premiestni na pole opačnej farby. No to viem, a toto bola základná pozícia, nie? Hej, to je základná pozícia. No, základy môže byť, ja viem, že to je normálne, keď to pre mňa to nevadí, ale to je základná pozícia. Skôr by som sa pýtal, že či nie je trošičku problém tá trojica čiernych veží. To si nevšimol. To som si nevšimol. No, takže to je tiež taký, ale ja mám ku premeneným figurám v exovúlovách veľmi benevolentný vzťah. So I there are three black rooks in the initial position. There was a remark that there are two dark squared bishops, but this is not a problem in C++. But it is a question whether three black rooks are a problem or not. And in my opinion, I am quite benevolent for promoted pieces in fairy problems. OK. No ono je to tak, že keď je to vlastne druh exošachu, ktorý má určité pravidlá iné od šachu, to znamená, že aj to základné postavenie môže existovať s troma čiernymi vežami. No niekde povedané, že sa, nemá vôbec žiadne že sa musí odvodzovať od ortodoxného šachu. Dobre. Tá pozícia. Takže kľudne súhlasím s tebou, že ten benevolentný prístup mám aj ja. Ja mám dokonca aj ortodoxný šach. Nie len preto, že sme Jurajovia obidvaja, ale... It was a remark by Juraj that he agrees with my benevolent approach that in fairy chess it's less of a question. Of course, it is a... Well, author can set himself some limits that he wouldn't breach.
and it is just for everyone to set his own limits. Ja si teda myslím, že každý autor si stanoví nejaké hranice, za ktoré nechodí, čo je pre ňoho neakceptovateľné, ale nevidím dôvod, aby to bolo nejak úplne dramaticky pre všetkých rovnaké. OK, môžeme ísť na ďalšiu úlohu. A toto by som vynechal. Pardon. Toto neviem, či poznáte túto úlohu nejakého českého skladateľa. Václav ju asi poznal, ale nie je tu teraz. Václav som nevedel, že by prepoznal. Čiže mu to nepovedali práve na Václav som nie, tak ju môžeme skritizovať. So we have a problem by Václav Kotešovec, who is not currently here. So we can criticize as much as we want. A takže vidíte, je to pozícia, v ktorej sú piati cočkovia a jeden čierny král. A žiadny bielý král. A žiadny bielý král, to je také neštandardné trošku, ale tak sa pozrime na tie riešenia. V podstate obsahov, čo sa týka stratégie, to nie je nejaká silná úloha. It is not a strategical problem, it's rather the final positions are the most important point of this problem. Tie záverečné pozície sú najdôležitejšie. Takže ja to predsvakám, čiže král niekam odkráča, väčšinou do rohu, vždy do rohu, a pritom musí kráčať tak, aby sa tí cvrčkovia dokázali dať dokopy tak, aby ho zmatovali. So the idea is that black king moves somewhere, sometimes in the, to the corner, or always to the corner, and he tries to help white grasshoppers to organize themselves into the matting net. Takže napríklad, to je prvé riešenie. More slower. So this is the checkmate. Je otázka teda, že či to je modelový mat. It is a question whether this is a model mat, because toto pole kryje tento jazdec, cvrček. Toto pole kryje tento cvrček, tento matuje a tento kryje toto pole. Ale tento cvrček slúži len ako prekážka. To je tá otázka, ktorú si zase často kladú ľudia, že či toto je alebo nie je dostatočné využitie preto, aby sa ten cvrček dal považovať za... Je to bez neho mat? Není. Takže je. Tak je to modelový mat. Ja bych to osobne označil. Ono, takéto dohady o tom, ktorý mat je modelový a ktorý nie je, prebiehali už dávno, keď vznikala česká škola a tie zásady sa tvorili. Ja si myslím, že, aspoň teda ja nie som nejaký odborník na českú školu, ale to, čo som kedysi sa dočítal, tak podľa toho by to mal byť modelový mat, lebo každá figura, ktorá tam sa nachádza, sa podieľa na tom mate. No a cvrčkovia, žiaľ Bohu, alebo chvála Bohu, ťažko povedať, majú také vlastnosti, že musia pôsobiť len vtedy, keď majú prekážku. Čiže to je súčasť vlastne ich pôsobnosti, tá prekážka. We've been discussing the question whether this is a model made or not. There are some the rules for understanding what's the model made and what isn't were formed over time, and in the current understanding of Juraj, it is a model made because all pieces are necessary for this checkmate, and grasshoppers, unfortunately or fortunately, have this property that they require hurdle, and if this hurdle is white, it doesn't mean that this hurdle doesn't take a role in a checkmate. So the general view is that this might be a model mate, and it is quite likable. So všeobecne si myslíme, že by to malo byť modelový mat, a teda je to celkom OK. A navyše trikrát vytvára prekážku. I don't know.
usually it would be nice, no, you are not in the list of the 10. No. He doesn't think it's Modome. Poisson ne píše. Not Poisson, Vinkle. Okay, anyway, let's see the second solution. So now Black King walks to H8. So teraz Černý král bude kráčať sa na H8, čiže hop, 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 hop. Zase, takisto sú vlastne piati cvrčkovia potrební na to zmatovanie. Medzi tým prišiel aj autor. Takže musíme sa slušne. Bola aj stará téma, kde čtyři rohy, nebylo téma modelový mat, ale my sme tady o tom bavili, že vlastne ta česká škola by potřebovala nějakou ještě upřesnění definice těch modelových matů i pro EXO. Tadyhle to teda není jasný, já si myslím, že to modelový mat není teda, no, ale... Většina v tom řekl, že je. Tam je ten jeden cvrček, je tam jenom proto, aby byl... Prekážkou, ale vezmi, že to mat není, no a tak právě, tak to je... Začníme tým, na čom sa zhodneme, je to mat, alebo není to mat? Áno, je to modelový mat. Is it made or is it not made? Let's start, what is... Come on, sense. Basic question. OK, tak a teraz tie ďalšie teda dve riešenia. Teraz zase král nakráča na A1. Vždycky stejne ten tvrdek sa úplne vždycky podobí, stejne tam je. Je, trošku sú ináč vzdialení, ale ináč je to dosť. No a teraz uvidíte možno trošku niečo iné. Teraz ten F4 nekryje zvisle, ale šikmo. Áno. So now this is different, of course, because this is not the same line. Teraz je to super, ten modelový. Tým pádom ten akože nehrajúci cvrček. Na to je 7 je prekážka. Dvoch cvrčkov. Prečo? Na to je 7. Na to je 7 je tam, preto by bol mat, ak by to byť nebol mat. Všetci mieme. Like we were talking about football. V každom bola prekážka. Ale preto to nie. Že aj o futbale všetci mieme. Cvrčka v každom stupe. Áno, tak preto to tam je, aby to tam... Bez neho by nebol vôbec. Nebol by šach ani. Tak, som rád, že vás to zaujalo. Ja si myslím, že to je naozaj kontroverzná otázka. Ja si myslím, že si zaslúži do albumu, takže ju tak hodlám ohodnotiť. So I think this is a problem that is a word of the album and we will see whether it makes it or not. No dáme ďalšiu. Tak, toto je veľmi zaujímavá pozícia. Now this is very interesting position. This is help stalemate in 3.5, pomocný pad na 3.5 ťahu. A je to vlastne, sú to petorčata. And this is five positions of twins. And this is consecutive twins. And you will see the content. Je to teda, sú to petorčata s pomerne takým nemoc zložitým obsahom, ale pozrieme si ho teda. Je to pokračujúci dvojník, takže... Jaká je tam podmienka, exopodmienka? Nič, žiadna exopodmienka. Takže je to len takto... Pomocný pad. Aha, že je to pad, preto je to v exo. Áno. Takže ideme na to. A prvé riešenie. V tomto riešení urobí kolobeh Bielý král. Čiže hop, zoberie jazdca jedného, obetuje sa veža, zoberie vežu, strelec potiahne a strelec sa obetuje a je to pad. Čiže vlastne, čo sa stalo, je to tá pozícia, on zobral všetky figúry nejakým kolobehom. Keď sa premiestni ten jazdec z B2 na E5, tak vlastne v tomto prípade on zakrie tú líniu, kde išiel ten strelec, ale otvorí druhú líniu, že ten strelec môže ísť tady. Takže pôjde opačný kolobeh. Král zoberie, vie, že sa obetuje, to sa tam opakuje. A teda to je ten istý pad. Respektíve, ten jazdec stojí inde, ale kryjete isté polia. So these are two solutions where they differ by the position of the white knight. But this also shows us which route should a black bishop take to F4. Anyway, there are two round trips by white king here. Teraz keď sa premiestní tá veža na H5, tak to riešenie už nejde, lebo tá veža kryje toho koníka, ktorého Bielý král bral v prvom ťahu. Ale tým, že sa postavila na H5, tak
sa dostala do rany koníkovi, ktorý teraz urobí taký do kolobej. Čiže ide, koník zoberie jazdca, strelec príde, sa pripraví na obetu, obetuje sa na F6, jazdec sa tu obetuje a príde tento kolobej. Čiže takýto. No teraz príde, tú väžu ešte môžeme premiestniť aj na G7 a vtedy ide zase vtedy tá väža môže sa obetovať na F7 a strelec sa obetuje na tomto poli. Čiže teraz bude iný kolobej toho jazdca. Zoberie a tento jazdec sa obetuje na E4. No a posledné, zase keď sa tento jazdec z G5 premiestni na F6, tak je jasné, že tady to nepôjde, ale zase bude iný kolobeh, ktorý začne práve braním toho jazdca, väža sa obetuje na D7, strelec sa obetuje na C5 a jazdec sa obetuje tu, toto zase opakuje. Tak. Čiže je v tej úlohe takýchto 5 kolobehov, veľmi jednoduchými prostriedkami, ale teda si myslím, že to zanecháva nejaký dojem. Já bych se zatryskal. Mně uniklo ještě, jako můžeš proklikat jenom ty koncový paty, jako jestli všechny ty obrace jsou stejné. Ne, ty prvé dva jsou rovné. Tento je jiný, ale všechny další jsou už rovnaké. To je trošku jako handicap, no to nevím. Měly by být buď všechny stejný, anebo... No, samozřejmě se pokračující. Já bych se do vyhodil to úplně to prvé řešení. Ten první kolobek království a zostal by tam iba jeden a potom ty další. Je tu Saša. Přesně opět ono zase. Přesně mám stejný názor. No, je teda samozřejmě ten pokračující vlastně. Tam navíc se opakují ty tahy, čili opravdu vyhodit to první řešení, tak tak jako ty čtyři vypadají estetickejšie. Teda ty poslední čtyři. A tiež sa, harmonické, že to vypadá. A tiež sa tam nejaké veci opakujú. Napríklad tá... Kone 4 sa tam opakuje. Toto je iný kôň, toto je ten kôň z G5 a tento sa opakuje. Takže vlastne tým sa dosiahuje aj to, že keď sa tam obetuje tá obeťa toho jazdca, tak sa aj tá obeť vie, že už môže opakujú, už to tak nekole oči a podobne. Čiže má to... Ale medzi tým AB tam sa opakujú dokonce 4 tahy, sa tam opakujú. Ale v inom poradí. No. Ktoré ťahy? Vyzakrát H4. Víš H4, král bere H4, střelec F4, král bere F4. Aha. No dobré, ale ten král bere z rôznych pohľadov. Áno, ale to je skôr formál. Ja by som to skôr také formálne považoval, hovorím. Ja osobne by som za harmonické, že považoval by som z toho prvého. OK. Každopádne, podľa mňa to je prejduteľné, že by to takisto album neurobilo chybu, keby tam tá úloha bola. Je to... 5-násobný kolobeh, ktorý končí vlastne rovnakým postavením matovým a aj keď niektoré ťahy sa tam opakujú, tak je to tak elegantný dojem to vyvoláva. No dobre, dáme si ešte niečo takéto pomerne jednoduché a to bude pomocný pad 5. ťahom s dvoma riešeniami. Čiže toto bude teda mať dve riešenia, keď si pozriete a vlastne bude tam samozrejme sa niečo brať a bude sa tam aj niečo blokovať. So this is the position where there are a lot of mobile black pieces and it is important to capture some of them and also to block some of them. So let's see the solutions. V podstate tu je také niečo pripravené, že keby sem prišlo niečo, napríklad strelec alebo dáma, a toto sa tu zablokovalo a priviazalo, tak sa to, ako, kadečo sa tam, ten pešiak sa znehybní, tá väža sa znehybní, král sa znehybní, čiže to je vlastne taká klietka, ktorá je na to pripravená. No, čiže si pozrieme, jak sa do nej dostaneme. Čiže čierny si postaví dámu, aby mohla ľahko vliesť do tej klietky. A bielý na podiv robí prvý ťah bez brania kvôli tomu, že je to šach. Lebo si postavil dámu, takže je šach. Teraz zoberie tohto pešiaka. Dáma zoberie tohto. Pešiak vlastne pustí tú dámu tam do tej klietky. Dáma zoberie tohto koníka, ktorý tu zavadzia. Dáma vlezie do tej klietky, dáma zoberie tohto pešiaka a nakoniec priviaže toho jazdca. Čiže čierny si postavil dámu, pomerne silnú figuru do patu a teda s jej pomocou sa ten pat dosiahol s väzbou toho jazdca. Druhé riešenie tiež začína šachom, čiže dáma sa postaví a šachuje. Teraz bielý samozrejme musí prestaviť na iné pole, čiže príde na F1 a teraz dáma ide z tejto strany do tej klietky, čiže tak na šikmo. Pešiak ten vlastne ide, aby
a pokiaľ si to pamätám, zablokoval toho čierneho pešiaka na e6. Dáma vlezie do klietky, tým odviaže bielú dámu, ktorá ide tam vyčistiť toho pešiaka tohto a potom nakoniec zoberie toho jasa. Čiže dôležité je, že tá biela dáma má iba jednu cestu k tomuto, lebo cez toto by šachovala toho kráľa. Ide koník na e4, dáma bere d6, koník a takýto je pad. Čiže zase s väzbou toho jasa, vlastne ten sarkofág na H-slopci vyzerá rovnako, ale jazdec a ten pešiak si vymenili miesta, lebo raz je viazaný po diagonále a raz po ortogonále. Tak, tuto mi trošičku vadí. Ešte kliknul, prosím, na to infos, kto tam byl rozhodčí. Chceš detaily? To tu nie je, bohužiaľ. Ja som nikto. Pocit, že som bol zločí ja, tenkrát. Ty vole, to by mne šlalo. A udelil si nieco? Je to tam napísané, druhá pochválna zmienka. Ja tam neviem. Možno, že tam boli lepšie, lebo treba povedať, že v tom Stratagems sa naozaj tieto paty strašným spôsobom pestujú, že tam naozaj bývajú veľmi kvalitné úlohy v tých turnajoch. Ale tam som na rozdíl od pro ostatní, ty to samozrejme znáš, tam na rozdíl od jiných časopisů ty paty nejsou v exu, ale mají samostatné oddělení, kde jsou série odtahové úlohy a paty. Bez exo podmínek. Bez exo kamenů a bez exo podmínek. No, tak toto ještě teda kontrolujeme toho rozhodcu. Ten exošak sa už tak rozvíja, že už je naozaj dávno na čase, aby sa organizovali súťaže v jednotlivých oddeleniach exošakových, tak jak je to v ortodoxnom šachu. Zvlášť priame úlohy, zvlášť, ja neviem, pomocné, zvlášť sériové a podobne. Lebo porovnávať medzi sebou, čo ja viem, takýto pad napríklad, s nejakou ortodoxnou dvojťažkou, to je prakticky nemožné. No čo je lepšie? Nejaká kvalitná takáto skladba, alebo kvalitná zámena dvojťahová? Zámena. Pre mňa zámena, lebo to vyzerá, že niekomu nadržujem, čo teda aj je v skutočnosti pravda, lebo... No nie, mne sa to viacej páči. Že? Ale možno niekomu sa zase toto viacej páči a... Keby to bolo v jednej skupine všetko, no. Tak to porovnanie je objektívnejšie. Dal som tomu jenom pochvalnú zmínku, tak ako... Nie, však to je v poriadku. Ja by som tomu možno... Ani to nie. Nie, ale je to dobre. Všetko záleží na ostatnej skladbe, aké to je konkurencie. Myslím, že tam bola i nejaká cena. No. Ale je pravda, že takýto problém teda mám ja... Vždy rozhodujem, že čo uprednostniť, lebo mám dve výborné skladby a jedna je, ja neviem, sériová a druhá je nejaká iná. Ruská. No, napríklad od Vladimirova. Nie, v tom prípade by som neváhal, ale... Tak ten sériovú myslia, určite. To nebudem prekladať radšej. Toto je, mám vždy veľký problém. Jak porovnávať medzi sebou dve. Ty máš radšej sériovú vraha ako Vladimirova. Ale každá z iného súdka. Ak by som mohol, teda, ja by som sa ti, Juraj, nieže chcel ospravedlniť, tak vysvetliť, že ja som sa nesmial na obsahu tvojich slov, s ktorým samozrejme súhlasím, ale na tom prevedním, akým si to povedal, a ty si tak povedal zámerne, aby sme sa zasmiali. No. Dobre, tak... Takže to máš vážiť ešte. Takže, no veď... To, samozrejme, to ešte bolo len prvé kolo toho pozerania, ešte som není na konci celého albumu, veď mám 1900 úloh je tam, takže... Fúha, to dokedy to budeme. Tam, nie, tuto na prednáške nie. Takže tento pomocný pad vám už asi ukazovať nebudem. A môžeme si ale dať ešte takýto samomat 7 ťahov maximálny, ktorý má v sebe jednu neutrálnu väžu, to snáď zvládneme. Čiže je to samomat. Samomat nepotrebujeme vysvetľovať. So we have something different, now it's self-made in 7. A
Je to maximálnik, to znamená čierny, nie biely, iba čierny, je povinný vykonávať geometricky najdlhšie ťahy, ktoré sú teda legálne. A v prípade, že ich má viac možnosť, tak si môže vybrať. Defining the maximum for the audience. A tá neutrálna väža znamená, že z ňou môže ťahať aj biely, aj čierny. Samozrejme, že čierny je práve obmedzený tou podmienkou maximálnosti ťahu, maximálnej dĺžky, to znamená, nemôže zrobiť s tou väzou hodčo, ale tiež si musí urobiť ten najdĺžší. Keď by bol na ťahu, musí ísť na dva, ne? Tak a teraz, aká je idea? Idea tej úlohy je asi taká, že on by chcel, aby chcel by biely spraviť toto. Biely by chcel spraviť to, že potiahne touto väžou sem, pardon, ešte raz to dáme, pardon. Čiže ideá je, že potiahne s tou väžou na B5, čierny musí urobiť geometrické najdlhší ťah na H5 sem, a teraz biely dá, zoberie so strelcom, dá šach, a teraz biely sa musí proti tomu ťahu nejakým spôsobom brániť, čierny, no zoberie. A teraz biely môže zobrať toho koníka. Sakra, čo som to? Možno, že to treba nejakým spôsobom ešte vyriešiť. Tam dve veci, aj černý. Aha, ja už viem. Problém je v tom, že... Tam je ideá zvratené. Prosím? Tam sa vrací, tak... Tak, no to som chcel povedať, že vlastne on ešte potrebuje predtým, než toto spraví, tak potrebuje tú väžu, ktorá zobrala na tom H5, tak musí ju ešte dostať naspäť na tento slupec, tam, kde bola pôvodne. To práve preto nevychádza tento pokus. Tuto to síce není napísané, v tom papieri som to mal napísané, aby som to vedel aj nás. Takže vlastne musí si ešte predtým biely tú väžu vrátiť na B stĺpec a potom to vyjde tento. No ale aby to mohol spraviť, tak vlastne on by ju chcel potiahnuť sem, potom by čierny musel spraviť geometricky najvyšší ťah sem, ale oni mu zavadzajú tí dvaja pešiaci. Takže ich musí zlikvidovať. Čiže pôjde riešenie tak, že on ich postupne zlikviduje. Čiže najskôr potiahne s väžou na B3, čierny musí robiť najdlhší ťah, že zoberie, a biely potiahne na H2. Zase najdlhší ťah pre čierneho je vrátiť sa. Čiže to máme jeden kolobeh väže. Potom urobí ťah na B4, čierny musí robiť najdlhší ťah na H4, príde a vráti sa na B2. A znova, väža príde na B5, zoberie toho pešiaka a čím naplní ten svoj plán, a zoberie a príde mat. Čiže je to vlastne, sú to tri kolobehy. By sa na nekonečný šachovnici by sa to dalo presne tak. Do nekonečného rozlúďovať. Je to tu teda správené v tom. Šachovnici môže byť aj nekonečný počet pešiakov. A potom SG6 musí brať tú väžu, musí brať väža, lebo kráľ sú krátke ťahy. Áno, pretože kráľ sú krátke ťahy a toto je najdlhší ťah. Stačí dvojťahový, aby teda to dal. So just to explain also to guests, I don't know if it's clear, but the idea is that white wants to checkmate or to force the checkmate by bishop takes g6, but and rook takes g6, but to that first pawn h5 has to be removed, because otherwise it would be no mate. And if he moves with rook simply, then it's clear that now this is a flight. So after this, white king can run can run away. So that's why it is important first to return the rook back to the b file. But for that, it is necessary to remove these two pawns first. And as a result, we get three different round trips of the white rook, neutral rook, but it is moved by both sides, white, black, white, black, white, black, white, black, and it ends by expected combination. Juraj, tam je možno, že ešte jeden logický pokus, nie veža B3 najprv, ale veža B4, keď bol prvý ťah. To viazne na tom, že teda ten najdlhší ťah z A3 by bol na A3. Vieš, no, tak myslím, že teraz, keby začínal veža B4... Ja to zahrám.
No tak ho nedostane na bestlupec. No. Černý zoberie. Áno, teraz bielý zoberie na H. No to nezoberie, lebo to je bielý pešiak. Bielý nemôže zobrať bielého pešiaka. No, to je problém. A keby veľmi chcel. Tak potom nič. Potom logické pokus, on je logické. Hej, ale je to vlastne výber toho, že kde začať. Že či začať na B3 alebo na B4, lebo tak či tak treba obok dať dole. Čiže nie je to... Ešte by to možná šlo dát tu vieš na B1 a přidat výhľad pěšce H2 a že by to šlo ešte tam přidat jeden cyklus. No. Samozrejme ešte s nejakou úpravou. No a jedna by musela byť nejaká černá figura, nie peše. No a to už sa tam trošku mrší, lebo potom ten, aj keby to bol koník, tak koník môže urobiť dlhší ťah. No. Koník by možno mohol byť, ale už tu tam dvaja. Dalo by sa to možno spraviť, ale podľa mňa je to taký balans medzi tým obsahom a tou konštrukciou. Nebo už to nedokázal preskúšať počítačem. Asi nechcel mať tretieho konia, inak je koník by bol chvíľ. To už by podhodil nejakým riešiteľom asi. A bol by tam jeden cyklus viac. OK, a teraz sa pozrieme, čo mi tu ešte zostalo. Čo by som vám ešte rád ukázal, tak ešte rád by som vám ukázal asi možno jednu sériovú ťahovú úlohu z tých, ktoré som si tu teda pripravil pre vás. A to je táto, to sa strávil zo Strategems. Pozrieme sa, či tam náhodou nebol Václav Rozoca. Tam bude rocené, ale ten Svik asi jako dělá skvělý úlohy, ale právě dělá takový, že si nejdou přeskoušet počítačem jako kompletně, čili má je dost nekorektní, dost často nekorektní. No, to je samozřejmě hlavně při těch rekordních úlohách, těch náročných, těžké nebezpečenstvo. Takže toto je sériovoťahový samomat 12. ťahom. This is series self-made in 12. A v circe šachu. Čiže je to circe, to znamená berúci kameň sa premiesti na svoje circe pole. Pardon, braný kameň. Braný kameň sa pri bráni premiesti na svoje circe pole. Čiže bielý urobí 12 ťahov tak, aby mu po tom poslednom černý musel dať mat. White makes 12 moves, so that black is forced to checkmate him after the last one. Takže má to dvojník, že sa tento strelec premiestní z H6 na H5 a riešenie je takéto. Čiže najskôr bielý král pustí toho pešiaka. So this is the first move and now white pawn advances and promotes to queen. Čiže si postaví dámu a tá dáma sa vráti na D1. Keď už je dáma na D1, tak potom vlastne dôležité je, že už prešlo cez to pole D8, kde sa znovu zrodí teraz čierna dáma po brani. Čiže pešiak zoberie dámu a postaví si dámu. Dobre, teraz táto dáma zoberie strelca, odtiaľ toho postaví na F8, tým pádom bielý môže zobrať toho strelca a postaviť si dámu na F8. Dáma príde na F2 teraz. Okolo čierneho kráľa je všetko chytené a je to pripravené na takýto batériový šach. A čierny ho môže brániť len tak, že zoberie tú bielú dámu. Prosím? A bielý samozrejme nemôže zobrať tú dámu, lebo tá je samopokrytá z tomu D8. Čiže to je tri premeny na dámu. V dvojníku, keď sa strelec premiestní sem, tak samozrejme už to nevychádza, lebo ten strelec by sa znovu zrodil tu. Takže to je pase, samozrejme bol by to aj šach. Takže z viacerých dôvodov, ale ten dvojník je taký jemný, že strelec jedno políčko vedľa. A čo sa stane? Takže postaví si väžu. Väža príde na E3, to je blokovanie. Teraz už kráľ môže prejsť, lebo väža prešla. Teraz sa pešiak uteká do väže. Väža zablokuje na D4. Tým pádom už ten pešiak môže zobrať tú dámu, ktorá sa znovu zrodí na tom D8. Veža zoberie zase teraz strelca. Čiže aj tam je analogia, že sú brány obidvaja, aj keď teraz je ten strelec potrebný v mate. Lebo keď dá král zase batériový šach od tej veže, tak černý to môže brániť len tak, že zoberie s dámou a je to mat. Zase tá dáma je samopokrytá, lebo bral zo svojho circe pola a sú to tri premeny na vežu. Ostatně, že tam nemohl dát dámu, že tam vyšla na D1 a teď tam ještě vyšla na A1. Jinak mohla být i dáma, ne? Na D4. Áno, áno. Ty, ktoré sú, tak odtiaľ to by dáma samozrejme šachovala, takže, lebo tam nemôže brať na H5 dáma, lebo to by bol šach.
odtiaľ to táto by mohla zobrať a takisto aj táto by mohla zobrať aj potom znovu zrodení. Takže vlastne všetky tie veže sú, sú, nemôžu byť dámami. Ne, že by nemohla sebrať, ale tak by byly ilegální. By nemohl sebrať tu dámu černej, protože ta vyšla na D1 a tím by si dal šach, čili jenom to upřesním. No, myslím si teda, že toto je aj z hľadiska témy dobrá úloha a z hľadiska konštrukcie je to fantastická úloha. No je 4 dámy a 4 veže, toto je... Akorát tam nevidím tam C plus teda. No, lebo ja som si to prehrával z papiera. A to by šlo Alibadexem preskúšať za 10 minút. Lebo ja som si to prehrával, lebo ja som si to nahazoval z papiera a ja to nemám preskúšané. To nie je vybrané z databázie, to som si ponahazoval z toho, lebo z veľkej databáze to ešte nie. So just a remark, I don't know whether we managed to follow this solution. So there is a content, content is okay, because there are 3 promotions to queen and 3 promotions to rook. But the construction is perfect because there are no cook stoppers on the board at all, and all the material is used in both solutions. So in my opinion, this is surely 4 points problems in any case. Ja si toto považujem za štvorbodovú úlohu. Teda neviem, či som to teraz neprehnal, tá ohlášku, ale viem si to skontrolovať. Že... At least two. To je určite pekniejšie než to. Až bolo to pekne, ale to je jedna to pekne najpekne. No, nedal som tomu 4 body zatiaľ. So we are hearing hell spells. Ale schvaľujeme, že to je dobre. Tak, veľmi pekne ďakujem aj za tú komunikáciu počas prednášky. Aj my ďakujeme. Komunikáciu. Ja ďakujem. Dúfam, že sa vám to páčilo.